kariérnych diplomatov, pán Jan Kubiš a organizátor tohto plesu, ktorému sme sa tu všetci stretli, ďalší Jan Kubiš. Takže, áno, skvelý potles pre obok. Ja sa chcem poďakovať Janovi Kubišovi, teraz nemyslím toho Jana Kubiša, ktorý zastával tie najvyššie funkcie v OBS, v OSN, v Európskej únii a bol aj našim ministrom, aj keď som veľmi rád, že ho po dlhých rokoch zase tu vidím. Ale myslím tohto druhého Jana Kubiša, ktorý ma presvedčil a pozval na tento krásny ples. Dámy a páni, 7. zvolenský ples z mikrofónu. Takže dámy a páni, dovolte ešte raz zažať vám krásny, skvelý večer. Na vaše zdravie. Párová záležitosť. Chodíš rád na plesy? Diplomati chodia radi na plesy? Neviem ako diplomati, ale my chodíme s manželkou veľmi radi na plesy. Pana Golonku. A ešte odo mňa dostaneš, Jožko, takýto certifikát, tak netradičný. Jožko, nech sa páči. Je! To je dielo Dušana Daniša, náš originál. Golonka má originál Golonka.
Dámy a páni, ešte raz poprosím obrovský potlesk pre ďalšieho držiteľa ocenenia, zvolenský župan, absolútna hokejová legenda na Slovensku, Jozef Golonka. Ešte je to celé. Vážené dámy, vážení páni, tento snímok, ktorý tu vidíte, v roku 1968, to sú tie nešťastné dni, vy viete, o čom hovorím, vyhralo v Londýne ako najlepšia fotografia zo športového prostredia v Londýne. Bol ocenený fotograf, ktorý tento snímku urobil. Najlepšia fotografia na svete. 68. rok zo športového prostredia. Ďakujem. Toto mesto mi veľmi veľa dalo. Stretol som tu vynikajúcich ľudí. A som povďačný, že som tu stretol moju manželku. A to bola tvrdá jazda, kým som... Musel som veľmi, veľmi dlho útočiť, až konečne som dobil tú pevnosť. Takže som rád, že som medzi svojimi ľuďmi tu na... A som rád, že som na tomto Strednom Slovensku. Svět, zore, úsa, svět je na ťaž, šiel svetá busa, niektorý rád.
sa bavím veľmi dobre, lebo to, čo vie zorganizovať Janko Kubiš, je väčšinou dobré a väčšinou je tam dobrá nálada a ľudia sa dobre cítia. A takisto je tu aj dnes večer na Zvolenskom plese. To by bolo asi všetko, čo by som chcel povedať, lebo ples sa mi páči.